Vaši na tvoje narodeniny hrala sestra Vliemcova. Jak sa číta toto druhé? Mchale, alebo Mchale. Čo? Posadil vedle té dorty. Posadil to. Je by tam chtěla rukou voláhnout. Basi, Bašenka. No už môže, čo? Môže, tak, urobí rukou. Latina, musím si vymeniť objekty. Tu postaví, Počkaj, máme ho zobrať? Jarko stojí. Aj tam pôjde. Takže, Poď, nechaj. potom aj samú, Len hej? nechytám happy birthday, vieš? Toto je to, že musím si zmeniť objekty, lebo mám to na blízko. Já bych chtěla, aby mletěla Baši. do té dorty. Ahoj. Basi, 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 basi. Môžeš gratulovať, Ľubo. Baši. Či? Počkenka, Pozor, bo urve. daj mi ručku, počkaj. A kto zobral tam aj tie servičky? Všetko najlepšie, aby si bola zdravučka, šťastnúčka, aby si mamkočka počúvala aj kršného. Papku, detka, My ešte budeme otvárať, darček. A ještě se zapomněl říct i krásného. aby si bola taká zlatúka. Basi, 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 basi. Basi, basi, basi. To bude pěkná fotka. Basi, basi, basi. Tu kúpne sa. Poď aj ty zagratulovať. Hej, poď, a ja vás odfotím. Či je nie tak dobre, ale... Počkaj, ale pôjdem vymeniť. Zlatko. A máš založený film? Ešte, ale teraz mám aj fotku To malej, dřív se vieš? fotil, jak Pojď, dřív ještě filmy, fotil, ne? S ňou ksichčikuj. Ešte ti... Tvári, Baši. Daj plusu, keď si No tak Zlatu, máš. poď zagratulovať. Daj, odfotím. To zistí, že musím Ideme. dať tam, vieš, lebo Kto tam ti ide zagratulovať? Tiež, tam je taška, tak ide. Bože, ja na oslavných fotkách vyzerám Tam, tam, vždy. Miška, len sa tu pozri, a to fakt treba vymeniť. Pri Katke. Pri Katke. Zlatu, pri Katke. Ja jenom propad. Slniečko, naše všetko najlepšie k prvému ročku. To je. Aby si sa hrala s tým, čo máš tam a aby si nám rastal do krásy. Mikuška, potom sa pozri tu, hej? Vy Basi. ste všetci. Baši. Barbarka. Hlavne ty, A Mikuška. to torta nebude, vieš? Ten sladý toto. Basi, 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 basi. Basi, basi, basi. Kde si, ja viem, tam sa choď. Tu pozerajte, ja nejedem. Hej, tu to je pozeraj. kresný. 13. augusta sa budú ženiť. Dobre, super. Dedo. Dedo. Takže 1.7.2016. Podiel spotím sklad do zemiačky. Na tej prezradím, to je si moja najmilšia vnúčka. 3/4 8. Ja som si to ani nemyslel, a teraz som prišiel na to, že ty si moja najmilšia vnúčka. Za chvíľku pôjdeš spať. Zlatko, tu máš kľúč. Ja som tam nechala. Meneška mi domordovala. Telefónu. Ešte jedna podstatná vec sa stala. Otcovi prišiel gramofón. Áňo. Krásne. Aj tak vyzerám, aj tak vyzerám. Jožko, nejde nám zvuk. Nejde nám hudba. Chceme tancovať s Matiskom a nemáme noty. No, nie, to už nebol.